Chcem sa pýtať na dnešné odpovedí 23. zasadnutie, kde som zvolil obce Dôles. Úvodne konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášané. Máme pritom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poslancov z 9. Za obedovateľov som navrhol, podľa poradia by mali ísť by mala už poslankyňa pani Fenišová a poslanec pán Rohan. Sedieť, tak sa počíme. Čiže rovno hlasovať o tomto uznesení. Určite návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Dôles určuje oveľateľov zápisnice zo zasadnutia Michala Fenišová a inžinier Jan Rohan. Kto je za tento návrh? 1, 2, 3, 4, 5 za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dobre, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Plynule môžeme prejsť k bodu číslo 2, a to je schválenie programu zasadnutia. Program zasadnutia posledný máme jednoduchý. Dva pracovné body. Prihodil som tam ešte ten bod, ktorý prišiel teraz ohľadom pakety, aby sme to prebrali, ale tiež som prišiel, že sú priestorili návrh slovnej žiadosti o našej príspevok slovnej podporu športu. Občania tu nemáme. Ak by boli nejaké občania, dal by som na sebe vyplnenie bodu programu požiadavky občanov, keďže ich tu nemáme, tak zbytočne taký bod doplňať, čiže dávam takto opýtať sa na prečovanie to návrh na vyradenie, doplnenie alebo presunutie bodu programu. Nikto nemá žiaden návrh, takže dávam hlasovať. Ale áno. Čo to? Toto sa doproste kozenčky. Keď máš tam toto. Čiže v bode hlasovania programu, o programu zastupiteľstva, čiže dávam hlasovať o programu zastupiteľstva tak, ako bol navrhovaný. Kto je za tento návrh? Čiže to som za. Proti 0 a zdržal 0 a prítomný 1. Dobre, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Bodu číslo 3. To je návrh na schválenie žiadosti o finančný príspevok na rekreáciu športu. Druhá rozhodnutie boli pre fond na podporu športu. Poslal som vám v podkladoch navrhované znenie uznesenia, tak ako by to malo byť schválené. Je to povinná príloha žiadosti. Jednu vec sme tam, alebo som tam na odporúčanie ľudí z Fondu na podporu športu práva, a to je to, že minimálna podmienka na spoluúčasť tohto projektu je 30%. Oni by povedali, že od 30-35% spoluúčasť žiadne body nie sú. Ak je spolufinancovanie 36 a viac percent, potom sú tam príslušné body za to. Čiže veľa ľudí sa domnievajú, že tie už pri tej najnižšej miere spolufinancovania majú nejaké body, ale nie je to pravda, o 36% sú nejaké body. Preto je to teraz zaznuté tak, ako my to vypočítali, že by 90, koľko to máme, 90, 50, 70 by bola spolková časť. Celková cena diela
podľa projektového rozpočtu je 271 239. Čiže otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Má niekto nejaké otázky, pripomienky? Ak nemá nikto žiadne pripomienky, idem bez hlasovať o uznesení. Čiže prečítam to uznesenie. Obecné zastupiteľstvo hovorí si schválili predloženú žiadosť o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, konštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2025-002 Fondu na podporu športu na projekt s názvom Areál rekreácie športu Bilová Les Vlčíkovi. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu, to je z 95 700 eur 5 centov. A po štvrté, zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obsahujúceho lesy. Kto je za tento návrh? No, môžem sa ešte opýtať, lebo ty si hovoril o spolufinancovaní a nehovoril si o neoprávnených výdavkoch. To je ešte nejaká zvláštna a najvyššia suma? My tam nemáme neoprávnené výdavky, ale tak to musí byť. Nemáme, lebo sú výdavky rozšírené na oprávnenie a neoprávnené žiadosti, ale všetko sú oprávnené výdavky, o ktoré my žiadame. Ale o znesení máme takéto znenie. Oni to takto skomplikované. A keď budú neoprávnené? Musím ísť z rozpočtu. To musí ísť z nášho rozpočtu. Čiže vyše 30%? Navyše ešte o 30%? Lebo 30% je povinná spolupráca. O tom, aké výšky sú neoprávnené, to nikto teraz nevie, a či budú, oni nebudú. A keď budú? Tak v takej sume, v akej budú. Aké budú? No ale potom iba treba doplatiť. Bude treba doplatiť. A keď nebudú, nebude treba doplatiť. Nevie, koľko, lebo mnohí. Ale ja si nepýtam. No Ale tak však ešte realizácia, ale ešte nemáme. Či ty sa máš ale však robíš projekty, ale ale ja to sa pýtam, či tam budú, alebo či je potenciál, že budú. Lebo ty si spomenul teraz, si hovoril o spolufinancovaní 30%, a teraz si spomenul neoprávnené výdavky, normálne sa pýtam. Preto som ich spomenul, pretože v navrhovanom znení uznesenia som stal, lebo toto je povinné textácia roznesenia z Fondu na podporu športu. To si dostal podkladov. Áno, ale tam nie si nespomínali neoprávnené výdavky, že My zatiaľ nemáme, my s nimi neuložujeme. Náš rozpočet uložuje so všetkými výdavkami oprávnené. Či mi predpokladáš, ne? Nie, podľa toho, čo máme informáciu. Dobre, čiže ešte raz zapakujeme hlasovanie, nebudem už čítať uznesenie, vieme, aké je navrhované. Kto je za tento návrh? Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, všetci za. Proti 0, zdržal 0, neprítomný 1. Poštujem, že uznesenie bolo prijaté. Môžem sa ešte pomôcť? Nech sa páči. Chcem sa opýtať, že na koľko vyšla suma vlastne toho rozpočtu na to, konkrétne teraz. Keď sa povedala rozpočtu? Na celú to bude. Na celú dielo 271 239. A 30%? Alebo 36. 36%. To sa znižíme pomalu polovičku. Malo zmysel ísť do výzvy. Prosím? Malo zmysel ísť do výzvy. Vždy má zmysel ísť do výzvy, keď ti niekto dá 2/3. Vysoké spolufinancovanie. Neviem. Veľmi vysoké spolufinancovanie. Na to, že sme verejná správa. No, ten projekt je bolo spolufinancovaný. Fond na podporu športu došlo pre individuálnych športovcov alebo pre kluby. Investičné tam sú okrajové. Už nebude žiadna iná výzva? Bude výzva, zase bude taká istá, ako bola na obce. A tam bude niekedy v jeseni, september, október. Koľko tam bolo spolufinancovanie? Tam bude pravdepodobne také, ako bolo 10%. No to je rozumiem. No ale my sme aj tak nižší 60% spolufinancovaní. My sme išli, my sme mali spolufinancovaní na úrovni nastavené nejaké 25%, lebo tam bolo do výšky 200 000 maximálne, ktoré nás bolo. Čiže čo nám mohli dať je 500 000 a čo nám nevedeli dať, čo sme museli zvlastniť, to je 71 000. A 71 000 z celej ceny diela z 271 je 24, niečo, takmer 25%. S takým spolufinancovaním sme išli. To je rozdiel nejaké 10 000. 20 000. Nie, 20 000 je na ulice chodník konkrétne. Ja na to pozerám prakticky, preto sa pýtam, lebo toto sú veľké peniaze, o ktorých sa bavíme. V tom prípade, čo ja riešim, toto sú dosť veľké peniaze. Čiže ja preto si overujem informácie a pýtam sa, aby som aj potom vedela informovať ľudí, či to čo mi vôbec stojí obec. Tiež keď sa ma pýtajú. Dobre.
Ďakujem. Dobre, čiže otázky sú odpovedané, tento bod číslo 3 môžeme uzavrieť. Budeme prejdeme k bodu číslo 4 a to je návrh na schválenie dodatku číslo 1 zmluvy o preumiestnenie Z-boxu. Asi 2 týždne dozadu ma kontaktoval profesor z Pakety, že ten balíkoblok, ktorý má na umiestnenie v obci, kapacitne im nestačí. Radi by ho rozšírili na väčší box. Poslal som v maili prílohu ako podporu zastupiteľstvu ich návrh zmluvy a zároveň tú vizualizáciu, ako by to box mal vyzerať. Vôbec to znamená, alebo to znamená to zavratie väčšej plochy, teda dvakrát väčšej plochy, čiže pôvodná výmena plochy bola, ktorú zaberala, myslím, že 2,69 m2, a teraz majú záujem o plochy 5,23 m2, zároveň cena za prenájom dvakrát taká vysoká, čiže pôvodne bolo na úrovni 90 € za štvrtok a navrhovaná cena je teraz 180 € za štvrtok. Máme otázky k tomuto programu v tejto téme. Máme otázky, rád by som vám hlasovať o uznesení. Prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo zvolí si schváliť dodatok číslo 1 nájomnej zmluvy uzatvorenej 30.12.2024 medzi prenajímateľom obce Dúhla Les a nájomcom Paketa Slovakia SO IČO 4813699, predmetom ktorého je prenájom nehnuteľnosti zapísaný na liste vlastníctva číslo 323, a to pozemku parcela KC číslo 469 pozemku zastávaná plocha na dvore o výmere 5237 m2 v Pávu Dúhla Les. Predmetom prenájom splnená plocha pri Bratiskovej Mate o výmere 5,23 m2 na umiestnenie samoslúžneho automatu slúžiaceho k vydávaniu zásielov. Výška nájmu je stanovená na 180 € za štvrtok. Kto je za tento návrh? Všetci za. Čiže 8 za, 0 proti, 0 zdržaní, pritom 1. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. O číslo 4 môžeme teda uzavrieť. Plynule môžeme prejsť do číslo 5, to je bod rôzne. Po bodu rôzne máme jednu takú vec, ktorú sme prebrali na tom poslednom zastupiteľstve, to sú tie odkazané na tú sociálnu službu. Zdravotnej dokumentácii som sa zatiaľ nedostal na základe, ktorej robila pani Končaková posudky. Rozhodnutie. Čiže toto sú rozhodnutia našich dôležitejších ľudí a zároveň posudky bez tej zdravotnej dokumentácie. Ak chcete, môžete si to dať kolovať a posúdite a hodnotíte, nech sa páči. Máme, ak sa tým ešte to budete preberať, máme ešte niečo, to budú rôzne. Nech sa páči. Mám tu veci. Prvá vec je, že sa chcem opýtať, že či si teda zistil, keď sme sa bavili o tom moste tu na PSK, takže či teda kto má kompetenciu urobiť to koryto pod mostom, či teda máme nejaké stanovisko k tomu písomné. To sú dosť vážne veci. To je jedna otázka. Druhá otázka je, že či sme pripravení, lebo sa akurát píše výzva na protipovodňovku, či sme pripravení podať obidva projekty, či máme štádiu tak rozpracované, aby sme ich podali, keď príde výzva, aby sme neboli na chvoste, ale aby sme boli na začiatku s tým,
že či teda na jedno je vydané stavebné povolenie, teda nad tým ihriskom, a na to druhé sa chcem opýtať, že či máme odovzdaný projekt, či je v štádiu stavebného rozpracovania. Lebo tá výzva, keď vyjde, ona vyjde za chvíľu, tak na bude treba reagovať s týmito vecami, preto sa pýtam, že ako v štádiu rozpracovania sú tie projekty. No, to sú veľmi vážne veci, určite vážnejšie. Tri veci si hovorili, dve si ťa povedať protipovolňovky a mostu. No ale dve protipovolňovky sú, každá je zvlášť. Most preveroval som u pána Huľa, ktorý je správcom, alebo instancom spravodlivosti CSPSK. Oni každoročne zabezpečili základnú dĺžku okolo mosta, čiže vedia to zabezpečiť, ale to znamená základná dĺžba, že po cenu to je všetko. No ale tak napríklad, keby sa museli a vyčistili oni, tak by naši VPP mali takisto na iné práce, tak? A môžeme požiadať písomne o toto? Ja požiadam. Teda na to robili oni v svojej režii. Musím sa k tomu dostať, že by som aj také veci tie operatívne požiadal. A ten pán je už v poriadku? Náš technický zamestnanec je v poriadku. Áno, a mohol by prečísiť ten podnik, teda ja sme sa dohodli na konci vedykačného začiatok vedykačného dokončky. On vie presne, si to zim prečítať celé. Ja som sa s ním dohodol, on kde si bol v teréne, áno, hovoril, že moc v teréne, takže opýtam sa ho na to. On si značil strojom. Značil si, hej? Stále sa mu raz, ja chápem, ale teraz ešte kým nenastúpi vegetačné obdobie, tak som sa až to urobí, môžem to prečistiť. Zistím, aký je stav voľbu v teréne, ja som tam nebol, že čo vlastne si tam poznačil, či to vie identifikovať, ak je rozpracujeme. A čo znamená prečistenie, čo len povedzanie nejakých vetiev spadnutých v tej trase. Áno, presne tak. On vie, my sme sa o tom boli. Ja sa opýtam, že čo ste sa bavili a povedal. Protipovolňovky. Jedna protipovolňovka je pripravená v daní na stavebné povolenie, druhá protipovolňovka čaká na doznanie projektovej dokumentácie. Ešte sa čaká? Projekcia sa neviem vymáčknuť a konečne mi to odozdať. Takže čakám, keď mi to odozdajú, a sa to znova začne robiť. A koľko bude to bude stavebné? 2-3 mesiace. 2-3 mesiace aj navíc. Vieme, keď bude tá výzva? No, ona sa teraz skončí. A nikto nevie, či bude vám to buď v máji, no teraz sa Dobre, mám to poznamenané. Potom ničoho, toto sú náročné projekty finančne. Tieto treba, na to treba využívať hlavne zdroje, lebo tie sami nikdy neurobíme a cez to všetko ich potrebujeme. Protipovolňovky sú gro. Mám to poznamenané, budeme riešiť. Infraštruktúra protipovolňovky a potom, až potom prichádzajú nejaké ďalšie veci, ale toto je základ, sa nevie, jasné. Moje štúdium teda tam. Každý je základ niečo iné. Isté? To podľa mňa protipovolňovka je úplne akože základ. Za hasiča je základ, že bol vodu v systéme, policajta, že by... Nie, pre ľudí ukáže problém, keď ich zaleje voda a zničí ich stavby a životy napríklad. To je také celkom prirodzené, treba sa nešpudovať. Ja chápem tiež, lenže sme ako prvý bod riešili schválenie spolufinancovania zase na ihrisko a neriešime, vôbec si nespomenul tie ďalšie projekty, ktoré sú veľmi významné. Všetky sú riešené. Čiže stále ich opakujem a stále musím pripomínať a nikdy nemám normálne odpoveď na to. Tak ja nie, že ja nemám čo robiť a zo strany to hovorím, ja to hovorím úplne vážne. Ja som bola krízový manažer 3 roky a ja som videla veľa povodní a videla som, ako to vyzerá celé, ako to zmení ľuďom životy. Toto sú vážne veci, to sú tie prvé veci. Dobre, mám to znamenáme, rozumiem tomu. Ďakujem. Má ešte niekto nejaké dotázy do body rôzne? No, ja som sa chcela spýtať, môžem? Nech sa páči. No, ohľadom toho vlastne kvázi skoro, alebo som to nazvala, že ako sa to rieši ďalej. To je nejaké neznámskový nášmu, alebo... Ktorý skôr? No, Geronimo. Ja je... Máme kontrolu na čo to nezačíva?
Na reakcia na to obecné zastupiteľstvo bola taká, že z Verony prišiel ten polovýražný list, taký informácie, som ja poslal kontrolórovi, mám všetky kopy a čakám teraz na reakciu na môjho kontrolóra, že niečo pripravíme a odpovieme tej Verony. Ja som sa odnosť tie rozhodnutie, ktoré tam čítala, kde som to rozhodnutie. Nech sa páči. To, čo minulé vlastne bolo v diskusii a vy ste spomínali, že sú tam nejaké body, ktoré treba splniť. Jednoduchá otázka. Majú právny nárok, alebo nemajú právny nárok? Alebo takto, musíme my prispieť, alebo nemusíme. On tvrdí ten, neviem, jak sa volá ten šéf, že to zákonom musíme. V zákone je povinnosť obci a vyššieho územného celku prispievať na úradu nákladov na sociálnu službu občanom danej obce. Tak, ale vy ste tam spomínali nejaké body. Áno. To je sa dá chytiť, samozrejme, je to pravda, preto taký, aký je. Čiže po chyte. Lebo takto je pravda. Takéto veci skúšajú v každej jednej obci. V každej jednej obci, ja neviem. Ja nie som do toho bol, alebo kde som, tak vždy toto sa rieši všade. A jedna obec takto, väčšina, niektoré majú, ale také smiešné sumy, že 20 eur na sa dá ročno. Poviem, taký trošku starosta obce Trnkov dáva 1 euro na mesiac. Ja sa pýtam preto, že to sú dve osoby, týchto sú má, teraz keď príde 20 osob. No jasne, a keď povedal starosta, čo je pravda, to ako nie sa počuť, ale to je pravda, obec má zhruba 300 eur na občana na podielové dane. Záleží od veku a štruktúry a teda obce a teda 300 za všetko. A oni sú tam neviem, 30 000 eur na jedného. No ako hovoriť, a 300 eur je všetko. Zimného dlžba, svietenie, ďalšie výdavky, ktoré súvisia na tie chodníky a ďalšie veci. Čiže, alebo ďalšie, ak som povedal a nepovedal, že tieto veci sa sú novelizované, kde táto povinnosť má od júla alebo júna prejsť viac menej na ľudské. Píše, že od júla už bude vyšší. Nie, na ľudský, a obce sú len ako poprítom. Čiže potom si to veci budú musieť vymáhať. Tak sa zmení zákon. Ja chcem ešte doplniť to, čo ste minulé citovali z zákona, čiže musia byť splnené 3 podmienky. Musí to byť vo verejnom záujme. Ja mám písomne, pohode. V súlade s komunitným plánom obce a musí byť odkazanosť. V súlade s komunitným plánom. Čo je to tretia podmienka komunitným plánom? Musí byť verejný záujem ukázaný. Schváliť a potom môžeme... Vôbec nemôže plniť bez zmluvy. Lebo nemáte titul na plnenie. No ja som chcel dokončiť vlastne, že keď je prvý zo zákona, tak mu sa vedú točiť jednoducho bude a neviem, musím si ešte. A tá povinnosť zo zákona nie je, tak treba nejak fundovane mu odpovedať a povedať proste, že nie sme stále, neviem, aké sú tie posudky, posudky, čo poznám Širikovi, tak tam Širikova možno, potrebuje za to na zdravotný stav, ale je manžel neviem, či je až tak odkazaný, ale to je jedna vec, aj keby, ktorý boli Širikovci, to bol ktokoľvek iný z tých občanov, obce Nikolajs, ktorý tam vznikli právny nárok, zbytočne sa budeme točiť, že by sme sa nedostali do stavu, že raz nám príde nejaká exekúcia a sa nepovieme na niekým potom. Či nejakých žiadostiach ľudí za to. Teraz by to spacali jeden prúse. Preto to rieši s kontrolom, ktorý v týchto veciach dobre, a neviem, ako to radu vidieť, sa Ja som sa chcela opýtať pána kontrolóra, že či by sme boli schopní postaviť nejaké normálne VZDN-ko v tom, či by ste nám vedeli. Ale tak či ona, aj keď bolo nejaké všeobecné záväzné nariadenie, ktoré by nemôže splniť zákon. Nie, ale môže určiť si napríklad výšku, hej, alebo niečo môže určiť. Alebo parametre. Zákon je aj súhlas. Ale nemáme. Nejaký mechanizmus výpočtu a za jedno máte 1 euro. A ty si ho schváľoval. 1 euro? Máme 1 euro. Napríklad doteraz máme informáciu o tom, ako vyzerá vlastne ten integrovaný posudok alebo nejaký posudok tých ľudí, ktorí to žiadali. Pričom niekto z nás by to mohol vedieť, lebo my máme rozhodovať o niečo a my nemáme ani tušenia, že aké bolo iné rozhodnutie. Vôbec nič neznamená. Hej, ale tí ľudí, alebo sa robia napríklad teraz, to je tak, že sa robia posudky a
Ale neviem, kto robil posudok, rozhodovala nejaká pani, si už spomínal. Na úrade práce nikto nepozná, dobre, to je asi nejaká externá osoba, nejaká komerčná. Ale teraz napríklad sa robia integrované posudky. A či my napríklad ako obec nemáme právo na to, aby sme požiadali, aby si dali vypracovať integrovaný posudok, tak ako, lebo to za chvíľu bude už len integrovaný posudok. Teraz je to také medzi tým, ale za chvíľu ten integrovaný posudok bude a na základe toho integrovaného posudku vlastne by sme mali aj nejaké stanovisko konkrétne. Lebo my žiadne, ja mám rozhodovať o niečom a ja netuším o koho ide. Ja nemám žiadne informácie v tej osobe. Ja by som, keďže sa jedná o právne veci, ja som to nekonala kontrolovaná. Ja ale áno, on vám dá nejakú správu k tomu, alebo nejaké odporúčanie, rozoberie podrobne všetky tie právne veci a budete vidieť hlasovať. Hej, ale myslím si, že ten integrálny posudok by tam mohol byť zakomponovaný, lebo to nie je ten bežný štandard, ktorý sa robí. Súhlasím, ale kontrolovať sa vyjaduje to nám. Mišo, hlasil sa som zahrával. K tomu integrovanému však jasné, že to je, ale čo ja mám informáciu, problém je ten, že tie všetky staré posudky ostávajú stále v platnosti riešení. Nie, integrovaný posudok ruší už rozhodnutie. No ale že dobre, keď ideme, ale že zatiaľ je ako sú v platnosti. Tie, čo boli vydané, sú v platnosti, čiže z toho vychádzajú právne kontroly. Zatiaľ máme integrovaný, nemáme, bavíme sa o čo máme platiť. Ja si skôr myslím, že by sme sa mali na to pracovné stretnutie, a to je s pánom kontrolou nejak, aby sme sa mali zamerať na ten komunitný plán obca. Podľa mňa tam cesta, preto je naznačené požiadavek a keď som si tak pozeral ten zákon, tak vlastne nemá byť v rozpore, to podmienka pre vládu nemá byť v rozpore s komunitným plánom obca. Čiže vlastne, keď my ten komunitný plán nastavíme aj našim možnostiam, vlastne, aj keď máme povinnosť, ale nemôžeme ísť proti tomu. Je to jedna z základných podmienok. Čiže tam by som mal nejaké pracovné stretnutia. Ja som pozeral nejaké komunitné plány, kde sú, a tam by sme mali a nastaviť si a potom to prejsť aj s pánom kontrolou. Aby sme neboli v rozpore. Z môjho pohľadu toto je cesta. Ešte aké môžem, tak pre informácii, robím na diagnozu a mali som pozvali a úrad práce sociálnej veci a rodiny. Taký si posudok urobený, vyjadrení od nich 120% mesačne starostlivosti neobsluhy. Akože, buďme normálni, keď veríme to tak povedať, to možno každý druhý dochodca, ktorý bude aj keď mali postupne, že žiadne to. Majú právo. No hej, ale preto sa pýtam, tí ľudia platili za odvody štátu, sociálnej poisťovne celý život, nie oficiálne. Čiže toto je chyba v programu, dá sa povedať, že toto je zle nastavený zákon, určite zle nastavený zákon. Toto mala robiť sociálna poisťovňa, keď chcela dať, čo to financovať. Sociálna poisťovňa brala celý život tie peniaze od tých ľudí. Nie oficiálne. Ale to je za peniaze. Štvrtýkrát zelená zostáva, že skončí za spoločnosť. Preferoval by som tú cestu, ktorú Mišo navrhuje, a to je tá cesta, že on je predseda komisie legislatívnej plánej, by s kontrolou spolu pripravili ten návrh komunitného plánu. Keď už Mišo pozeral nejaké komunitné plány, tak pripraví a toto by sa schválilo za zastupiteľstvo a tento komunitný plán by určoval podmienky. Napríklad pacientov, ktoré sa stávajú doma, je ležiaci, by dostával napríklad tak, jak je tu teraz nastavené euro. Pacient, ktorý by chodil na nejaký posledný život, že nemá stacionára, nemáš také zdravotné posledníky alebo nejaký stupeň odkazanosti z tej škály, tak by dostával menšiu sumu na hodinu. Ja som tie komunitné plány neštudoval, či to tam majú tak zadefinované alebo nie, ale myslím si, že touto cestou by sme vedeli určiť tie podmienky tak, aby sme neboli samospráva, ktorá tým odkazaným ľuďom nedá nič, ale zároveň, že by sme nás to nezrujnovali. Čiže to je môj návrh, ktorý legislatívna právna komisia pripravila niečo rozhodnutie. Ja som si nie, že nová komisia, ale že všetci aby prišli sa účastniť nejakého stretnutia, že... Ak pripravíš samozrejme. Aký nejaké návrhy, to je fakt veľmi... Dobre, čiže odpovedal som na tú otázku, ty sa ešte vlastne neodpovedal si celkom, lebo ja som sa chcela ešte opýtať, či ty si ako starosta v nejakej komunite ostatných starostov, ktorí to riešia, alebo či máš nejaké skúsenosti, alebo poznáš nejakého ideálneho starostu, ktorý už povedzme sa posunul okolo vpred, alebo či existuje nejaké, neviem, združenie alebo dačo. Lebo určite niekto to všetko rieši, ako
podľa mňa. Možno niekto už ide o krok vpred a že možno by sme si pomohli takto. No, my patríme medzi tie obce, čo máme schválené riadenko, a my obci nemáme schválené riadenko, nedávajú výba, ak tomu ignorujú tie žiadosti. Že komunikujeme so ostatnými starostami, keď sa stretneme na rôznej úrovni, tak tie problémy, aké nás deň stretávajú, tak si vymieňame. A iné som sa chcela ešte. Ešte Bode rôzne som sa chcela opýtať, či je už vlastne verejné obstarávanie, keď je predpokladané ukončenie a keď je predpokladaný termín začatia stavby. Dneska som dal predklady a podpísané veci pani Martinovej, ale ešte jeden posledný súpek nie je registrovaný do toho systému, to je Petra. Jozef Petra. Čiže ešte ona doháňa, aby sa rýchlo zaregistrovala, aby vedela ona potom vstúpiť do toho. Čiže ona môže do mňa len, môže ísť, ale ešte je musí registrovať toho Petru. A kedy máš predpokladaný termín začatia stavby? Začatia stavby? Teraz máme čo? Máme 16. marca. Ja počítam, že kedy, ak pôjdeme podľa plánu, tak niekedy v tej druhej polovici apríla. A dáš nám vedieť? My sa musíme ešte rozhodnúť, či to sme si povedali, ak my súťažíme, že či to berieme, alebo nie. To, čo tam bude najlepšie ponuka. Takže určite ale vedieť všetky. Dobre, má ešte niekto do bodu rôzne? Nech sa páči. Ja len som chcela vlastne sa poďakovať všetkým, ktorí sa vlastne nejakým spôsobom pričinili o to, že by cesta po kostole bola urobená. Takže ďakujem veľmi pekne naozaj všetkým, ktorí sa o to pričinili. Lebo je to urobené a si myslím, že je to dobre urobené. Som rád, že je taká pozitívna spätná väzba sa dostane, nie hlavne, ale lebo to viacerí poslanci myslím pomáhali akože dojednať tie podmienky u majiteľa v tom pozemku, ale nakoniec sa to celé podarilo, takže vec, ktoré sa nedalo vyriešiť, v minulosti sa to ešte podarilo vyriešiť, a už to okolie okolo toho cinterína už je kultúrne, takže ja som rád. Dobre, ešte ja som si spomenul, vlastne na minulom zastupiteľstve sme spomínali tie kontajnery pre zelenú. Tam v tom predmetnom toku, ktorý chcete regulovať, je vlastne vznikla dosť veľká skladka, stále tam ľudia navažia víkend. Do toho strany vlastne, či by sa ten domov do toho kontajnera dať, neviem, či to vôbec bude jeden kontajner dochod. Ale kde môže? V ktorej časti? No, v tej časti toho toku, jak je, kde sú tie prázdne pozemky a práve veľká cestička. Kde sa tam spôsobí. Čo tam vozia? Všetko. Konáre, trávu? Nájdeš to prezite, alebo ukázať nejaký trávu. Ja to musím dostať chvíľu čakať, nech to povedal. Je tam toho pomerne dosť, ale je to dosť veľké. A stále aj teraz bola spota víkendová a ľudia tam nažajú, čiže daj mi bude treba toho stať. No a zelený odpad, my sme to riešili, že som komunikoval s poslancom Vedou, lebo sa dopytovalo potom, keď mery na konáre, riešil som to z ekoturizmu. Ekoturizm mi povedal, že neodporúčajú kontajner na konáre, pretože sa vozí zbytočný vzduch. Dala mi takú spätnú väzbu, že za Borskom bol taký dopyt, starosta to odmietla, dvaja občania a susedia si to objednali, mali predkladom viacero stromov, ktoré chceli vyvezovať, ten kontajner naplnený, ekoturizm odviezol kontajner do Krvonospánu, priniesla si ho naspäť na dvor a celé to stalo fakturačne tých dvoch susedov nejakých 260 € takovú fakciu z ekoturisty. Čiže, a to je veľmi práve, rovno som to zoberie zdarmo. Čiže ona povedala, neodporúča, ak konáre, tak aby si to ľudia poštiekovali a pozvili potom do kompostéra, vyšali po strávu, keď budú mať zelený odpad strávy. A bude ten kontajner na zelenú? Na trávu viem. Kedy bude? Dajte mi nejaký návrh, keď to dáme. A ja už dávam druhý rok návrh a stále dávam, aj napíšem, aj poviem. A nikde ani raz nebol ten kontajner. Dávaš návrh na kontajner, ale ja si te pýtam, daj návrh na miesto, ktoré dáme tak, aby mi tam nikto do neho nič nerobil.
Lebo poviem ti ale ty teraz... si môžeš podmieňovať život ľudí tým, že niekto dá niečo iné. Ošetri to, daj tam kameru, daj tam to, čo tam napíš, pošli tam človeka. Chápeš, to nie je moja kompetencia. Ja len tlmočím to, čo, a už sa to deje, že tí ľudia, oni si nebudú do obývačky nosiť ten zelený odpad, oni ho dajú proste nosiť budú. A nájdú si najschodnejšie miesto, čiže teraz si nájdú možno tam, potom si nájdú inde, lebo je to prirodzené, lebo sa ho potrebujú zbaviť. A komposter na to zjavne nestačí. A ja už 2 roky o tom rozprávam, ale nebola som vypočutá. Čo sa týka toho zeleného odpadu, my plánujeme tu zbierať stanovište. Tam by to bolo pod kamerou, poplotené. Nikto ti tam nenesie to, čo nechceme teraz zrobiť. V Kokošovciach máme taký prípad, na Facebooku boli realizované na jeho webovej stránke. Oni majú kontajner na odpad, ak je umiestnený, tak priamo s obvezným úradom pod kamerou. A aj napriek tomu, že je takto umiestnený, niekto si tam dovolil vyvoliť nejaké iné odpad, čiže boli tam nejaké polystyreny a nazvané kamery. Starostka obce to zverejnila a požiadala. Ona nezverejnila fotku toho dotyčného, určite skoro kamerou záznamu, len zverejnila to, čo sa v kontejneri nachádza, čiže nejaký obsah kontejnera a požiadala vedenie, aby dotyčný to prišiel odpratať. Čiže aj také situácie nestávajú a v civilizovanej obci, ktoré v obci je, že je romská komunita, že priniesli ti tam odpad, vedia, že je to pod kamerou, vedia, že je tam znamený odpad z každej strany kontejnera označený tabuľkou a napriek tomu to tam priniesli. Čiže hovorím, že prináša to komplikácie a tie budem musieť ja riešiť, preto tá moja otázka si myslím, že bola na mieste, že ak mi dáš nejaký typ, dobré miesto, kde si tam napríklad susedia vedia strážiť, my tam vieme umiestniť fotopastra, ale fotopastra je len akože nejaké preventívne určite. Keďže nemáme ešte to zberné stanovište, tak nemám 100% kontrolu na tým, čo mi kto priniesie. Nech sa páči. No, ja tu nie som o toho, aby som hľadala miesto na kontejner, ja som o toho, aby som iniciovala ten kontejner. Keďže vidíme, ja neviem, čo teda tí ľudia majú robiť. Majú sa tu vlastne do obývačky, alebo čo s tým majú robiť vlastne, tam to majú odviesť. Proste ten zelený odpad oni potrebujú riešiť teraz, nie keď budeme mať o 10 rokov zberný odpad, už teraz sa potrebujú riešiť tí ľudia. Čiže ja sa pýtam, aký máš plán a čo vlastne majú tí ľudia robiť? Konkrétne nimi tí ľudia napíšu mail, ale ja sa pozriem na majú podpísanú zmluvu o kompostovaní. Drvivá väčšina obce má podpísanú zmluvu o kompostovaní. Už v tom roku sa podpísali také zmluvy, kde dostali do kompostery a tak ďalej. Tak tí ľudia sú v zmysle tej zmluvy povinní si ten odpad skompostovať. A keď nestačí ten komposter, čo majú robiť? Kúpia sa ešte jedný. Ja mám 3 prípadov. Nech budeme riešiť prípad od prípadu, nech zavolajú, nájdeme riešenie. Ja si myslím, že v 21. storočí tieto veci, tu riešime tu ihriska, neviem čo, a my nevieme základné veci riešiť. Že toto je život ľudí, ktorí tu žijú, toto trápi život ľudí. Toto sú tie existenčné problémy, ktoré majú, pretože nevedia, čo s tým. Toto sú naozaj problémy. A od toho je obec, aby ich riešila. A od toho my tu máme byť. Toto majú byť tie hlavné témy, ktorými sa máme zaoberať, si myslím. Celé roky o tom rozprávam. Vieš, ty hovoríš, že máme ten stavok, keby sme sa nezaoberali. My máme v pláne aj tento roku zriadiť zberné stanovište. A to už bude systémové riešenie. Ale už teraz nie, chápeš? Už teraz začnú koci. Už teraz budú mať zelený. Už teraz budú mať neriešilo sa, alebo ten problém nebol riešený, my už pracujeme na systémovom riešení problému, že chceme ten zberné stanovište. Vieš, neriešil sa ani ten rigor a nám vyplavilo už tam, neviem koľko, ďalšie polmeter z pozemku. Za chvíľu to stiahne dielmy, všetko. Jasné, netreba to riešiť, presne, budeme tu riešiť iné veci, ale normálne veci existenčné nechajme tak. Ako sú, netreba ich prehliadať. Naozaj sa treba na to pozrieť normálne, racionálne. Lebo toto je úloha obce. Pomôcť ľuďom, čo ľudia platia dáne na to, aby im to uľahčilo život. Ja súhlasím, ja poviem jeden príklad, tiež hovorím trošku informáciu v súvislosti s tým tokom, napríklad poza Košariska takisto tečie Popolčík, vydláždený a tam ľudia vlastne záujme neobracajú sa na obec, že my tu chceme postaviť nám tu okolné múry ploty, ktoré nám ochránia pozemky pod vodou. Vlastne záujme to, že postavil dom, tak si tam aj postavil nejaký oporný múr a nejaké oplotenie. V prípade, že to je väčšia voda, tak to nebude. Len tak sa postaví, len si to pozerám. Na veci svojho.
chce na postaviť. hranici svojho pozemku. Bez stavebného povolenia, len tak. Bez toho, aby bola nejaká koncepcia, že ako to má vyzerať, že či to bude splňať nejakú normu, či to napríklad nezrýchli tú vodu, ak sa stále sú nami. Na hranici svojho pozemku si postavili odlotenie, ktoré dvihli do také úrovne, aby voda zo susediaceho Rigova sa nevydiala na ich pozemku. Ale ja napríklad nechcem stávať. Ja som urobila, čo bolo v mojich silách, ale nebudem nič stávať preto, že keď sme sa tam prisťahovali a kúpili sme tú záhradu, tak tá situácia vyzerala úplne inak, pretože Červov neexistoval a potom tam niekto urobil násyp a za to ja naozaj nemôžem, lebo keby som videla, do čoho ide, tak v živote sa do toho nepustím. Tam sa zmenili podmienky uprostred hry a ja som ich neovplyvnila, ani som to ja nezmenila. Toto nie je moja chyba. A to, že niekto zrýchli to a že tam vzniknú meandre a začne to vymývať vodu, za to ja tiež nemôžem. A tu neriešime ani podanie projektu. Ja neviem, ja som čakala, že to bude bod číslo 1, že sa píše výzva, že ideme dávať protipovodňovky, že ideme riešiť veci a tu nič. Keď bude výzva vonku, vtedy budeme mať také isté hlasovanie a budeme sa venovať neaerorekreačným športom, budeme hlasovať o tom, či ideme alebo nejdeme do výzvy. Máš tam čierne stavby, tiež to nevadí? Prosím? Máš tam čierne stavby. Od toku z hora až dole. To sa s tým budem musieť vysporiadať realizátor tej stavby. Ak sa podarí a získame prostriedky na to, bude sa to realizovať, budeme musieť sa vysporiadať prvé realizácie. Prosím? Máme veľké stavby. Vznikli preto, že sa ten problém nevyrieši. Od začiatku sa nevyrieši, tak jak sa mal. No vieš, teraz za 3 roky... Ale riešime inak. Keď znamená, že za 3 roky tie stavby tam vznikli. Tie stavby tam bolo dávno predtým, ak ja som sa dostal do toho. Kupujeme pozemky, rozstávame ihriska a neriešime veci, ktoré sú kľúčové. Riešime všetko, aj jedno a druhé. Neriešime, Lukáš. Neriešime, ale naozaj. Ale máme poprievané kopec uznesení aj v jednej oblasti, aj v druhej, aj v tretej oblasti. Chodníky stávame ako na kvadrát. 3 roky nevieme sa pohnúť. Celá moja práca, celá moja snaha vyšla na zmar, pretože nemám žiaden výsledok a nemám ten výsledok preto, že všetko je prioritnejšie než tieto veci, o ktorých tu rozprávam. A tie veci sú naozaj dôležité a skôr či neskôr čas ukáže a sa to vypomstí, ale potom bude neskoro to riešiť a neviem, kde na to zoberieme peniaze, asi nikdy najskôr. Aj keď sa tie cesty na vočím dole rozpadnú, tiež bude neskoro, lebo toľko peniazy nebudeme mať nikdy. Takže akože nevaj sa, ale naozaj musím teraz apelovať na to, že buď to riešime konštruktívne tie veci, ktoré sú dôležité, alebo potom fakt nemá zmysel, aby som tu vôbec prišla. Pre mňa určite nie. Dobre, beriem na vedomie tvoj názor, ale budeme ponovať, už tým ukončíme ten bod, že myslím si, že tvoja kritika nie je na mieste, pretože sa plnohodne venujeme všetkým projektom. Máme široký záber, ale na každom projekte sme urobili nejaký projekt. Aj na jednom, aj na druhom projekte. Podľa mňa je to neoprávnená kritika. Dobre, máš ešte do budú dôvod niečo? Ja som sa chcel na tomu odpadnúť videu, tam si spomínal o to najsnávnejšie tie hnedé vede. Ešte len dovočko robia, pýtal som sa. Ešte len dovočko. Vlastne stále myslím, že toto je... Je to ráno, ale celý to... Nie, ale to som sa nemal znovu také niečo sa ešte koncové veci z týchto vedov. Nie, začal. Nech sa páči. Pošiel som sa opýtať na si to inak, asi na tie stĺpčeky, čo si mám prevedli po nejakom roku, aké to je teraz normálne stále. Nebola sa im priamo, alebo potrebuje nejaký čas, alebo to čakať. To nie je zmysle znovu malo sa to v tom čeky stáť, že prezident bude končiť, teda to obdobie aj zavolám, nech si poviem, neviem, A kedy je to dobro, to už je vyššie? myslím, že prvá povie tam 2 alebo 3 roky je tam povinnosť starať sa o to novom sadu. Tam je dozvolené neprijatné vôbec, že trpšia iba v podstate suché náuzy, ktoré nás neplatí. Hovoríš to, či Ja už som si mi rozprával, to vyššie hovoríš, že dosadenia sú prijatné. oni to možno ďalej riešiť jednu sezónu a potom to budú riešiť. To je veľmi nahrať. Dobre, mám ešte do budú. Ešte sa opýtam, čo boli vlastne tie orezy tých stromov, ktorých obecnom strade, že sa nechalo na tom breze a tak stavil ako teraz. Nemôže sa zbreze, ale vlastne kvôli čomu ostalo tak. Lebo to nepovolili. My sme žiadali na to, ale nepovolili na ores. Čiže ona naďalej by sa mala
či korunu. A nebude zasahovať. Koruna mala tak rozvetvenú tú korunu, že konáre sa opierajú o fasádu. Keď sa stávalo basejné oblečenie, tak niektoré konáre museli ísť preč. A ona bude len rast, aby to zbytočne poškodzovalo fasádu. Ale neodporúčali, alebo nepôjdu vyrezať. A ešte jedna otázka, veľké kapacité kontajnerové vývočky, ktoré pre Veľkou nocou? Chceme pred Veľkou nocou, sme to riešili s Jožkom Bielončíkom, neviem, či priamo ten týždeň pred Veľkou nocou, alebo v podstate do Veľkej noci máme 2 týždne. Tak to bude ten budúci týždeň pred Veľkou nocou, budúci týždeň by mal byť. Nech sa páči. No, nemám tu odpoveď na ten zelený kontajner. Že kedy a kedy nie. Máš na mysli trávu alebo to na Trávu. Na trávu. Čo vy na to ostatní poslanci? Dáme nejaký kontajner na trávu, že jeden do starej časy, jeden do novej časy? Lebo teraz v jari si bude každý udržiavať, že kosenie nemá vertiku, trávu, do zemky budú. A teraz to je dosť veľa. Tí, ktorí majú trávniky. Jeden kontajner, keď máš do novej časti, tak logicky výrobu myslíš. No. Tak. Jeden by trvalo tam ako obyčajne, kde máme veľkú kapacitu, a jeden by trvalo na čas. To neriešim, ja sa s tebou pánom neviem spoliekať sám. Ale daj súhlasím, ľuďom treba dať a nedáš. Každú dolu bude prvú hore. Každú hore bude prvú dolu. Do každej časti nedáš. Daj. No ja si tiež myslím, že aspoň ja za seba, alebo ako neviem, organizujeme v našej časti dostali obce, ja si myslím, že tu ľudia si to vedia aspoň spracovať. Neviem, sa vyjadriť. Ako súhlasím ešte s tým názorom. Akože nemám pocit, že tu ľudia potrebujú kontajner, lebo naozaj každý, či má... Nejaká výnimka by bola... Nechcem hovoriť za všetkých, ale možno, že sa nájde pár jedincov, ktorí by to potrebovali, ale myslím si, že v starej časti naozaj každý si to vie spracovať. A v novej časti myslím, že je to podstatne možno problematickejšie pre niektorých ľudí. Dajme dole, 2, jeden tu na jedno miesto, na druhé. Ale to už po Veľkej noci sa bude No, ja si počujem, teraz to bolo. Oni majú vyždovanie, to sa starostové To vysvetlím, lebo už až po Veľkej noci. Nedá sa toho dneska práve, keď to dáme tak sypnú. A tam bolo tak Jeden by sme dali na čeku, jeden by na vočie doli. Keď to dáme tak sypnú, tak sa týkrát dohodnú, popýtať, že to tam bude nevidné. A tam musí fotopasce zabezpečiť, lebo tam určite nebude na pneumatiky a také veci. Nič tí ľudia nedostávajú, aspoň kontajner na zelenú odpad máme dostať. Nič nedostávať. My čo dostávame všetci ostatní okrem toho, že Investičné sa veci, povedz mi, čo dostávame tam je zabudnuté, že nikto nič nedostáva. Takže, poďme, dáme konec. Ale každý z občanov dostáva aj občaná z Vočitov, aj stane časť jedného boli od rútezíme cesty, tak v rámci možnosti svieti sa z obecných peniazí aj v novej starej časti. Je zadarmo, to je obecné služby dostáva každý občan obce. Tak nemôžeš povedať takú vec, že občania v novej časti opäť nič nedostávajú. Nie je to pravda, pretože... Tu pre túto obec sú časť Vlčie doly to úplne posledné a zbytočné miesto, od ktorého treba len pýtať dáne a to je všetko. To je môj názor. Stojím si za ním. Keby to tak bolo, ale tak by poslanci obecného zastupiteľstva neschválili etapizáciu, neschválili by to, že ideme do VOčka a tak ďalej. Kopec krokov, možno 5-6 krokov, dôležitých sa urobili to na základe môjho návrhu poslanci obecného zastupiteľstva, že v tom zmysle, že tí ľudia aj na väčšie dovolené nie sú nedostajní a chceme im to bývanie tam vylepšiť. Nevylepšiť. My potrebujeme normálnu infraštruktúru, my sa potrebujeme dostať domov, to znamená, potrebujeme normálnu cestu, označenú značkami, znakmi, skolaudovanými, my potrebujeme žiť normálny život, tak jak všetci. Chápeš? A toto je základ života. A toto nemáme. A to už bolo robené niekoľko rokov zo strany, toto je zastupiteľstva a zo strany. 3 roky, vyše 3 rokov, 3,5 rokov. Ja teraz na brzovku poviem, nenevaj sa, ty si 2 roky nevedela to učiť jednu
projektovú dokumentáciu a ty mi to môžeš Vieš prečo? Lebo pán Račák mal zdravotné problémy. Ja nie som presídlý človek, a keďže mám zdravotné problémy, tak som veľmi tolerantný. Ty budeš na mňa hádať všetko, že nie to trvá 3 roky, ale to, že ty si mi niečo... Nie, ale pozemok na ihrisku si vedel kúpiť Lukáš hneď a teraz ešte ideme dávať 35% na dofinancovanie toho projektu, čo je pre mňa jedna etapa chodníkov. Jak sa na to ja mám pozerať? Ja potrebujem tú infraštruktúru, že sa tam cesty pred nosom rozpadávajú. Ty necháme, že ich nebudeme mať kto za čo opraviť. Či my budeme chodiť po štvrku, potom do Očiar budeme chodiť, či vôbec už nebudeme chodiť. Môžeme si helikoptéru každý. Za Očík dolov sme opravovali infraštruktúru, čiže nie je pravda, že sa nestaráme ani o cesty na Očík dolov. Investovali sme tam nejaké peniaze do oprav, umiestnili sme tam retardér a tak ďalej. Čiže to nie je tak, jak ty to prezentuješ, že Vlčie doly sú neupredné. Každá jedna časť obce Dúhová Ves je pre obec dôležitá a občania, ktorí v nej žijú, takisto. Nech sa páči, vlastne. Takže na margo toho, že pani Jachajová, prejdite sa fakt na ulicu u ihrisku, to je jediná ulica, kde občania chodia fakt po piesku, po blate. Súhlasím, tie cesty chceme robiť, to je povedal starosta, a možno sa treba zamyslieť aj tým spôsobom, že už som vám raz napísal, ste 1 z 9. Potrebujeme spolupracovať, všetci sa vieme zhodnúť na spolupráci. Vy hovoríte, že Vlčie doly sú tak popisované. Nie je ľúto občanov z tejto časti, že ich reprezentujete vy, pretože poznám názory. Možno keby ona tu nebola, prepáčte, citujem, budem menovať, keby ona tu nebola, možno si všetky dohodnete skôr. Čiže treba sa pozrieť do zrkadla aj sám na sebe, ako hovoríte, kľudne, že keby ste tu nebola, keď som tu nebol, všetko by bolo iné, to je pravda. Ale či by to išlo lepšie alebo nie, neviem, ale neobvinujte nás. Ďakujem. Nebojte sa, pani Jovská, ja už to nebudem. Lebo toto pre mňa absolútne nemá zmysel. To je marenie času a energie za celé tie roky, bez výsledku. Presne tak. Nájdete si, ja verím, že sa nájde nejaký schopný človek, ktorý tu bude na miesto mňa sedieť, ktorý to všetko dá dokopy za, ja neviem, nejakú krátku dobu, pripraví projektové dokumentácie, plány, všetko. Nech sa páči, nech si to robí, kto chce. Áno, určite áno. Môžete si byť istí, že ja už nebudem. Kritika z tvojej strany podľa mňa nie je na mieste, pretože v každom jednom projekte a aj v projekte Ciest na Vlčích doloch sme sa pohli určitými krokmi dopravili. Dobre, má ešte niekto, kto bol rôzne nejaké témy? Nikto nemá nič, čiže bol to rôzne, tým pádom môžeme uzavrieť. Tému prejdem bodu číslo 6 a to sú uznesenia. Prečítam prijaté uznesenia zo členov zastupiteľstva. Na dnešnom zastupiteľstve bolo prijaté uznesenie 11/2026, ktorým obecné zastupiteľstvo Dúhovej Vsi určilo ohľadateľov zapisnice zasadnutia, a to poslankyňu pani Fenišovú a poslanca Rohala. Potom bolo prijaté uznesenie číslo 12/2026, ktorým obecné zastupiteľstvo schválilo program školského zasadnutia tak, ako bol navrhovaný. Ďalej bolo prijaté uznesenie číslo 13/2026, ktorým obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 295/02 Fondu na podporu športu na projekt s názvom Realizácia športu /Dúhová Ves Vlčie doly, po druhé zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu, po tretie zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu, to je 55 700 eur 5 centov, zabezpečenie financovania neplánovaných výdavkov projektu z rozpočtu obce Dúhová Ves. Ďalej bolo prijaté uznesenie číslo 14/2026, ktorým obecné zastupiteľstvo Dúhovej Vsi schválilo dohodu číslo 1 právnu zmluvu zatvorenie 30.12.2004 medzi prenajímateľom obce Dúhová Ves a nájomcom paketa Slovakia SRO IČO 48133999, predmetom ktorého je prenajom nehnuteľnosti zapísané na liste vlastníctva číslo 323, a to pozemku parcely KNC číslo 469 pozemku zastavená plocha na dvore o výmere 5,37 m2 v Dúhová Ves. Predmetom prenajmu je splnená plocha pri letisku MAD o výmere 5,23 m2 na umiestnenie samoizmučného automatu k vydávaniu zásielok. Výška nájmu je stanovená na 180 eur na štvrtok a to boli všetky prijaté uznesenia na tomto zastupiteľstve a v bode uznesenia si teraz schválime tieto uznesenia. Budeme dať hlasovať. Prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dúhovej Vsi berie na vedomie prijaté uznesenia za 23. zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného 16.3.2026. Kto je za tento návrh?
za, 0 proti, 0 zdržali. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Bod uznesenia môžeme uzavrieť. Od záveru chcem poďakovať všetkým za účasť. Mám poznamenané všetky veci, ktoré tu odzneli, čiže nepozistujem. Poviem, ale najbližšie termín ešte neviem, zatiaľ máme taká aktuálna termín, ak bude tá výzva na tieto protipovedňovky, tak tam budeme musieť tomu si sádať, ak bude to uznesenie na plné žiadosti. Ďakujem všetkým za účasť. Pekný večer. A to je z tej strany, ktorú si